Ideš na záchod len 2-krát do týždňa a každý deň sa snažíš jesť zdravo, možno práve niektoré z týchto vecí sú dôvod, prečo ti zdravé jedlo nepomáha. Pracujem s ľuďmi, ktorých trápi zápcha už roky a keď sa pozriem na to, čo jedia, skoro vždy tam nájdem aspoň jednu z týchto 5 vecí. Prvá vec, syr a mlieko. Toto väčšina ľudí nečaká. Syr a plnotučné mlieko nemajú takmer žiadnu vlákninu a zároveň sú veľmi masné. Tuk spomaluje pohyb v črevách a stolica zostáva vo vnútri dlhšie ako by mala. Navyše, veľa ľudí má problém s mliečnym cukrom, aj keď o tom nevedia, a to čreva spomaluje ešte viac. Ak ješ syr každý deň a máš zápchu, skús ho na týždeň vynechať a pozri sa, čo sa stane. Druhá vec, červené mäso, hovedzina, bravčovina, jahňacina. Mäso má veľa tuku a takmer žiadnu vlákninu. Trávi sa pomaly a čreva s ním bojujú oveľa dlhšie ako s inými jedlami. Ak k mäsu nepridáš dostatok zeleniny a vody, čreva to ťažko zvládnu a stolica sa spomalí. Tretia vec, vyprážané jedlá a fast food. Úplne zlá kombinácia, príliš veľa tuku, veľa soli, nulová vláknina, proste katastrofa pre čreva. Sol navyše vysušuje obsah v črevách, lebo telo potrebuje vodu na jej spracovanie. Výsledok je tvrdá suchá stolica, ktorá ťažko prechádza. Jeden večer z vypražaných hrianok alebo smaženého jedla môže zastaviť trávenie až na celý nasledujúci deň. Štvrtá vec, alkohol. Alkohol dehydruje celé telo vrátane obsahu v črevách. Keď telu chýba voda, berie si už čriev a obsah vo vnútri tvrdne. Preto veľa ľudí má po pití alkoholu na druhý deň problémy so zápchou. Aj keď pili vodu popri tom, alkohol jednoducho dehydruje viac ako si myslíš. A piata vec, stres a sedenie celý deň. Toto nie je jedlo, ale je to jedna z najčastejších príčin zápchy, o ktorej nikto nehovorí. Keď sedíš 8 hodín pri počítači, čreva sa takmer nehýbu. A keď máš stres, telo presúva energiu inám a trávenie spomalí automaticky. Preto toľko ľudí má zápchu počas pracovného týždňa a cez víkend, čuduj sa svete, je to lepšie. Ale tu je vec, ktorú musíš ešte vedieť. Ak tieto veci vynecháš a zápcha sa vráti aj tak, príčina nie je v jedle. Príčina je hlbšie vo vnútri a kým ju nenájdeš, budeš meniť jedálniček dookola bez trvalého výsledku. Vynechaním syra, mesa, proste ti to nepomôže. Toto je iba na akútnu zápchu. Pri chronickom zápale, teda vtedy, keď sa to vracia týždne, mesiace či roky, treba pozrieť sa, čo sa vlastne vo vnútri deje v tvojich črevách. Ak ťa zápcha trápi dlhšie ako niekoľko týždňov a nič z toho, čo si skúšala, nezabralo natrvalo, napíš mi súkromnú správu a pozrieme sa na to spolu, čo sa vlastne deje v skutočnosti v tvojich črevách a čo potrebuješ na to, aby si to zvládla. Ak ma chceš podporiť, napíš mi pomoc pod tento reel.